Dobrý deň, takže ja by som chcel teraz vlastne urobiť zadanie číslo 2. Budem vyrábať nejaký efekt na LED pásiku, s tým, že LED pásik mám nejaký 15 svetielkový, dúfam, že to bude fungovať. Čiže vytvorím si nový projekt, nazvem si ho, ja neviem, zadanie 2. A skúsime vlastne nejakým spôsobom naštartovať môj LED pásik a rozhýbať ho v prvom kroku, aby mi vlastne tie nejaké svetielka jednotlivé bežali dookola. Čiže môžem si dať, musím si tentokrát dať rozšírenie o nejaký ten NeoPixel. Čiže NeoPixel. Tak. Tie základný NeoPixel by sme mali mať. Rozšírenie nainštalované a môžeme pracovať. Čiže na začiatku pri štarte by som chcel nastaviť LED pásik, čiže NeoPixel nastaviť, aby vlastne budem mať nejaký NeoPixel s 15 diódami, na pin 0 môžem to nastaviť a formát RGB to môžeme nechať. S tým, že zasvietím si nejaké tie diódky, zatiaľ jednu napríklad, takže zase z NeoPixelu ideme chcem iba jeden, musím to asi z rozšíreného, čiže nastavím si iba pixel číslo 0 na nejakú farbu. A to chcem vlastne nejakú farbu red, ale tam neviem, prečo mi to nedalo. Takže tam by to malo byť toto tu, čiže naspäť, čiže hodíme si na červenú farbu, alebo modrú, alebo ako chceme, to je jedno. Čiže môžeme si dať na modrú, a s tým, že musím vlastne ten pásik aj zobraziť. Čiže zase z NeoPixel musím pásik aj zobraziť pri štarte. Čiže teraz vlastne keď si to zapojím, tak by mi mal môj NeoPixel fungovať. Čiže môžem vyskúšať môj NeoPixel, keď si zapojím, s tým, že znova na NeoPixel sa musím pozrieť, ako ho mám urobený. Čiže biela je zem, červená je 5 V, takže biela je uzemnenie, tu máme zelenú, červená je 5 V a potom oranžovú mám na pin 0. Takže keď to teraz pustíme, čiže keď to nahráme, na mikrobite, máme to tu niekde, zadanie 2, hodíme to mikrobitu, mal by sa nám zasvietiť pin, alebo prvá tá diódka na tom mojom LED pásiku. Čiže môžeme si to aj pozrieť na kamerke, ako to vyzerá. Takže vidíme, že prvá diódka z 15 sa mi vlastne zažala. Ostatné sú vypnuté. Teraz môžem to vlastne rozhýbať. Tu vlastne aj v simulátore by to malo fungovať. Že vidím, že tam funguje iba jedna modrá diódka. Čiže pokiaľ to chcem rozhýbať, tak musím to vlastne dať do nejakého cyklu vždy. A môžem vlastne ten NeoPixel rotovať. Čiže mal by som ho narotovať. Už teraz nenájdem.
A, tu je rotovať, hej, čiže chcem rotovať ten pásik, hej, chcem ho aj zobraziť, môžem si odtiaľ to zobrať, hej, aby to nebolo veľmi rýchle, hej, tak, musím nejakým spôsobom to pozastaviť na nejaké milisekundy, hej, lebo je to, vidíme, že to ide veľmi rýchlo, takže na tých 100 milisekúnd, keď to pozastavím, tak by to malo potom takto nejak mi bežať, hej, s tým, že mám tých 15 pásikov, môžem si to nahrať. Dobre. Dáme to do mikrobitu. A keď sa pozrieme na to, ako nám to vyzerá, hej, tak už by to malo vlastne nejakým spôsobom ísť dookola, hej. To je ten jednoduchý efekt, ktorý vlastne akože je prvý krok, aby sme si to odskúšali, že nám to funguje. Teraz chceme, aby vlastne tie 3 diódky behali, nie len jedno, takže môžeme si to nastaviť s tým, že budeme kde mám myšku? Dobre, takže ideme. Čiže dáme 3 diódy, aby behali, aby nie len jedna behala, takže dáme pixel 0, pixel 1 a pixel 2, to môžeme dať takto. Čiže tam dáme pixel 1 a pixel 2. Nastavíme na modré a budeme potom rotovať vlastne tieto 3 pixely s tým, že cyklus forever alebo vždy nemusíme nejakým spôsobom riešiť. Keď si to pozrieme, malo by to vyzerať takto efektnejšie, čiže môžem to vlastne nejakým spôsobom si stiahnuť a keď sa na to do mikrobitu, keď sa na to pozrieme potom, čiže keď sa na to pozrieme, tak už vidíme, že už nám tie pásiky behajú 3. Chceme potom vlastne urobiť nejaký taký efekt, že aby to vlastne išlo tam, na konci, aby sa to nejak odrazilo a išlo to späť. Takže tam už musíme to robiť pomocou cyklu. Takže skúsime tam hodiť nejaký ten cyklus. Hej, zase znova to môžeme robiť dookola, tam nejaký cyklus by sme mali opakovať, hej. 4 krát nie, ale tam by to malo ísť 15, hej, ale keďže máme nejaké 3 diódy, tak nám to stačí koľko? 14, 13 krát, hej, lebo 3 diódy a toto je vlastne, hej, čiže ideme jedným smerom 13 krát a potom by sme sa mali vlastne odraziť a to isté urobiť, hej, z minus 1 a dozadu, hej, čiže keď si to pozrieme, ako to bude vyzerať na simulácii, hej, ide tam, odrazí sa, ide späť, hej, čiže aha, tu nám to preklikáva, čiže tu by nám malo stačiť aj 12 krát podľa tohoto, podľa simulácie. Čiže, aby to... Takže nám stačí aj naspäť 12 krát, aby nám to nepreklikávalo. Dobrá je tá simulácia na toto, aby sme si to vlastne vyskúšali. Čiže teraz vidíme, že už nám to nepreklikáva. Takže skúsime to teraz vlastne spraviť, že či nám to bude na tom našom LED pásiku. Pozrieme si, jak to bude vyzerať. Čiže teraz mi to nahráva. A teraz by mali ísť tam a späť ten LED pásik, čiže ide naozaj tam a späť, hej, podľa simulácie. Dobre, teraz
Toto tu trošku pre takých pokročilejších žiakov, hej, a to by bol náš cieľ, aby sme sa už trošku naučili aj viac programovať a aby sme toto isté urobili, ale pomocou nejakých funkcií a dokonca pomocou nejakej funkcie s parametrom. Takže teraz to bude také skomplikovanejšie, čiže ten úvod máme, že takto by to vyzeralo pomerne jednoducho, ale my to chceme trošinku si skomplikovať. Čiže počas spustenia si naštartujeme vlastne iba nejaký jeden pixel, a s tým, že žiadny pixel, to si zatiaľ odložíme, ale urobíme si funkciu, ktorá bude vlastne robiť niečo takéto, ktorá bude vlastne funkcia štart, napríklad. Čiže môžeme urobiť nejakú funkciu, vytvoriť funkciu, ktorá sa bude volať štart. Čiže pri štarte mi môže urobiť vlastne tieto veci, že nastavím NeoPixel ešte počas spustenia, ale potom si spustím funkciu štart, ktorá mi urobí niečo, to čo mi predtým urobilo to v tej funkcii, s tým, že tu si už iba zavolám funkciu štart, čiže zavolám si funkciu štart. Čiže to mám urobené, čo sa týka toho štartu a potom v tomto cykle by som mal čo urobiť, čiže tu by som mal vlastne urobiť nejakú tú funkciu, ktorá mi opakuje 12 krát, to by som mohol, ale nejakú funkciu posun a môžem použiť tú istú funkciu posun, ktorej vlastne môžem raz poslať nejakú hodnotu 1 a raz minus 1, lebo vlastne sa nám nelíšia tieto hodnoty. Čiže skúsim si urobiť nejakú tú funkciu, ktorá sa bude volať, vytvoriť funkciu, ktorá sa volá posun, ale s tým, že chceli by sme tam dať aj nejakú tú premennú, napríklad číselnú premennú vložíme, a tu môžeme nazvať ako, môžeme ju nechať ako num, čiže ako číslo. A do tej funkcie posun si vlastne nahráme, to, čo sme my vlastne robili v tejto našej funkcii, ale tu pošleme tú funkciu, keď budeme volať, tak tam pošleme raz jednotku a raz minus jednotku. Čiže toto num by sme mali vlastne dať aj sem, čiže posuniem pixel o to číslo, ktoré volám. Čiže keď zavolám tú funkciu, môžeme si to tam nastaviť, čiže zavolať funkciu posun, a zavoláme ju s hodnotou 1. Takže to by malo fungovať. A potom by sme mali mať aj volanie toho posunu. Tu už nepotrebujeme, ale to zavoláme tú istú funkciu, ale posúvame to o minus 1. Čiže minus 1. Takže teraz by to malo nejakým spôsobom fungovať, ale teraz ešte chceme vlastne urobiť niečo také, aby sme mali ďalšiu premenu, ktorá sa bude volať napríklad naša ledka a budeme jednu ledku posúvať, ale zatiaľ môžeme si to vyskúšať, či nám to funguje, čiže funguje nám to presne takisto, ako nám to fungovalo, ale ukázali sme si, ako to môžeme vlastne zjednodušiť. Takže tu sme si ukázali, že môžeme to zjednodušiť pomocou funkcií a tie funkcie potom vlastne môžeme rôzne upravovať a s tým, že je tam aj funkcia s parametrom, ktorá nejakým spôsobom beží ten parameter. Raz pošleme jednotku, raz minus jednotku. Čiže keď to teraz nahrám na môj, tak by to malo vlastne fungovať presne takisto. Ale už som sa naučil, alebo so žiakmi sme sa naučili využívať aj robenie funkcie.
Čiže teraz by sa to malo rozbehnúť. Môžeme si to pozrieť, ako to vyzerá. Čiže znova nám to vlastne ide tam a späť a už to máme pomocou tej funkcie. A ďalším krokom by mohlo byť ešte, že by sme urobili pomocou premenných aj tie jednotlivé diódy, ale to už by som nechal naozaj na tých žiakov, ktorí to budú mať skoro hotové, aby vlastne mali čo robiť ďalej na hodine. Ďakujem za pozornosť.